Marko, povedz mi, aký mala Akadémia Powerplayers vplyv na tvoju kariéru? Tak pre mňa ako mladého hráča to bolo v podstate veľký prínos, že či už tie tréningové kempy, alebo keď som hrával už v tých kategóriách dorast juniorka alebo tých mladších, som mal tie reporty z zápasov, plus tam bol individuálny prístup a na tej profesionálnej úrovni, ktorá sa približuje ten NHL, takže v tomto smere, keď som sa hľadal nejako ako hráč, tak som mal možnosť spolupracovať vlastne s vami a dostal som tie informácie a ten report vlastne, kde sa mám, ktoré veci sú dobré a na ktorých by som mal asi ešte zapracovať a v podstate v tom smere to bolo asi veľkým prínosom pre mňa. Čo by si odporúčal mladým chlapcom, na čo majú pracovať, čo majú robiť, aby sa dostali tam, kde si sa dostal ty? Tak každý hráč je vlastne individualita a každý má rôzne prednosti, ale v podstate ak zistíš, že čo je tvoja prednosť, tak hlavne tu rozvíjať v tom najväčšom množstve, ale netreba vlastne zabúdať na tie slabiny, ktoré by človek mal na nich pracovať, aby tam ten rozdiel medzi tou v podstate čím je výrazný, aby to nebol tam ten veľký rozdiel a aby sa doťahoval k tomu, čo mu ide najlepšie. Videl si a bol si súčasťou aj nejakej akadémie v Zámorí, videl si, ako tam sa pracuje s mladými chlapcami, je to niečo podobné, alebo nejakým iným štýlom? Tak v Zámorí v podstate sa snažia fakt s tými hráčmi komunikovať čo najviac individuálne a by som povedal, že je to podobné, alebo ak to nie je rovnaké ako vaša organizácia, ako vaše vlastne tréningy a spôsob komunikácie s hráčmi. Ďakujem.